Sledujete aktuálne správy Bardejovskej televízie. Včera si svet pripomenul Medzinárodný deň pamiatky obetí holokaustu. Pamätný deň vyhlásilo Valné zhromaždenie Organizácie spojených národov v roku 2005. Odvtedy si ho každoročne pripomínajú aj predstavitelia samosprávy. Je si, myslím, povinnosťou všetkých slušných ľudí si tento deň uctiť a pochopiteľne konať a robiť všetko tak, aby čosi takéto doslova a dopísmená priemyselná likvidácia ľudí bola už len trpkou, ale vždy už len spomienkou. Je 76 rokov, jak žijeme v mieri, teda naša spoločnosť. Vlastne tri generácie nepoznali vojnu a za to šťastie, za ten mierový život musíme vďačiť tým, ktorí nám ho doniesli. Relatívne pokojný život však narušila koronakríza. Mnohí preto aj dnes pociťujú nepokoj a strach. Nabádam a prosím obyvateľov nášho mesta, stále musíme byť zodpovední, stále musíme dodržiavať všetky nariadenia. Pevne verím, prídu za krátko časy, keď budeme normálne fungovať, stretávať sa, žiť. Dobrou správou pre všetkých, ktorí sa obávajú nového koronavírusu, je schválenie ďalšieho lieku Ivermectinu. Ministerstvo zdravotníctva schválilo jeho používanie na terapeutické využitie. Na teraz sa môže na Slovensku používať pol roka. Na Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky bola 26. januára doručená žiadosť hlavného odborníka pre infektológiu profesora Ivana Šrétera o skupinové povolenie neregistrovaného lieku Ivermectin. Ministerstvo zdravotníctva vydalo povolenie na obdobie 6 mesiacov pre nemocničné zariadenia a ambulancie. Liek nebol doposiaľ u nás registrovaný. O jeho schválenie sa najmä odborníci z oblasti anestézie a intenzívnej medicíny snažili. Od decembra 2020. Látku Ivermectin vyvinuli už v 70. rokoch minulého storočia proti parazitom. Na Slovensku je liečivo schválené len ako prípravok pre veterinárov. V zahraničí ho pritom lekári bežne predpisujú aj ako liek pre ľudí. Aj preto lekári vítajú legalizáciu tohto lieku aj u nás. Keď je to schválené, vítame to, lebo v podstate ten liek preukazuje, že má isté účinky aj v rámci prevencie, v rámci liečby tohoto ochorenia, kde ho používajú. Takže očakávame teda, že ak by bol uznaný registrovaný, tak v podstate by sa mohol vyskúšať aj pre našich pacientov a overiť jeho účinok. Hlavnou indikáciou Ivermectinu je profilakcia a liečba pacientov s ochorením COVID-19. Podporuje to narastajúci počet štúdií, ktoré poukazujú na jeho účinnosť nielen v rámci in vitro a zvieracích modelov, ale aj v mnohých klinických podaniach z centier a krajín z celého sveta. Liek sa bude podávať ako súčasť ďalšej liečby. Je už registrovaný vo viacerých krajinách, napríklad vo Francúzsku, USA, Švédsku a Norsku. Liek bude dostupný okrem nemocníc aj v lekárniach na lekársky predpis. Do januárového skríningového testovania sa v rámci celého Slovenska zapojilo 47% populácie, celkovo viac ako 2,5 milióna Slovákov. V porovnaní s jeseňou, kedy sa testovanie konalo 2 dni, to bolo takmer o 20% menej. Celoslovenská pozitivita testovania predstavuje 1,18%. Zatiaľ neoficiálne štatistické čísla z plošného januárového testovania za okres Bardejov s počtom obyvateľom vyšším ako 77 700 prezrádzajú, že účasť občanov predstavovala 47,9%. Pozitívnych v okrese je údajne 161. V percentuálnom vyjadrení to predstavuje 0,43%. Oficiálne výsledky skríningového testovania za okres Bardejov však zatiaľ neboli zverejnené. Výsledok testovania nezverejňujeme. Celkové výsledky skríningového testovania obyvateľov jednotlivých okresov zverejní až vláda Slovenskej republiky. Predpokladáme, že po najbližšom rokovaní buď vlády alebo krízového štábu. Na rozdiel od jesenného testovania, kedy boli nákazou najviac zasiahnuté severné regióny, covidová mapa prezrádza, že teraz je zasiahnutý skôr juh Slovenska.
Pandemická situácia v nemocnici s poliklinikou svätého Jakuba sa mierne zlepšuje. Aktuálne je v Bardejovskej nemocnici s ochorením COVID-19 hospitalizovaných 20 pacientov, z toho sú dve osoby napojené na umelú pľucnú ventiláciu. Tie stavy sa ešte menia zo dňa na deň, ale skôr sa zlepšujú. Aj čo sa týka zamestnancov, my sme presvedčení, teda, že je to aj zasluhou toho, že stále platí, že pri vstupe do zdravotníckeho zariadenia občania musia prejsť tým antigenovým testom. Niektorí sa na to hnevajú, vypočujeme si rôzne názory a protesty, ale skutočne, ako vidíme, aj oproti okolitým nemocniciam, hej, aj ten celoplošný screening dopadol pre Bardejov veľmi dobre. V nemocnici platí zákaz návštev na všetkých lôžkových oddeleniach do odvolania. Povolené sú len návštevy ku pacientom v terminálnom štádiu, v liečební dlhodobo chorých, v zariadení opatrovateľskej služby či v špecializovanom zariadení. Obnovuje sa tiež činnosť ambulancií či plánovaná operatíva. Otvorili sme už veľkú časť ambulancií. Od pondelka budeme spúšťať v širšom rozsahu už operatívu, aj napríklad gynekologickú jednodňovú zdravotnú starostlivosť. Beží už úplne očná operatíva, rozbehla sa opäť plastika, komplet akutná operatíva pre chirurgické odbory, čo sa týka chirurgie, traumatológie. Takto chceme naozaj vrátiť pre vlastne väčšinu pacientov necovidových celú zdravotnú starostlivosť. V celej nemocnici naďalej platia prísne protiepidemické opatrenia. Naďalej budeme trvať na testovaní. Máme dve odberové miesta. V jednom robíme hlavne PCR vyšetrenia a v druhom antigenové testy. To všetko so všetkým súvisí. Druhou zložkou sú stále známa formulka ROR a treťou je rozbehnúť masívne očkovanie. To je cesta, kde by sme sa mali uberať aj nielen my, ale aj Slovensko. Po celoplošnom skríningu bude od stredy 27. januára podmienkou cesty do práce, ktorá nemôže byť vykonávaná z domu, negatívny PCR alebo antigénový test. Uznaný bude aj doklad o prekonaní ochorenia COVID-19. Negatívny test bude potrebný napríklad aj na pracovný pohovor, na poštu, do banky, knižnice či optiky, ale aj do servisu bicyklov či autoservisu i na výdajné miesta obchodov. Rovnako bude podmienka negatívneho testu platiť aj pre pobyt v prírode. Nebude sa však týkať detí a mládeže do 15 rokov, seniorov nad 65 rokov a osôb s ťažkým zdravotným postihnutím. Test potrebujú aj osoby, ktoré sprevádzajú žiakov do školy či škôlky, ale aj samotní žiaci 2. stupňa základných škôl, stredoškoláci a vysokoškoláci. Bez testu bude možný napríklad nákup na obstaranie nevyhnutných životných potrieb, a to v najbližšom obchode. Výnimka platí aj na cestu k lekárovi do lekárne za veterinárnou starostlivosťou. Test nebudú potrebovať deti na cestu do materskej školy a na prvý stupeň základných škôl. Nebude sa vyžadovať ani na pohreboch, krste či pri uzavretí manželstva. Medzi výnimkami je aj cesta na vykonanie testu na ochorenie COVID-19, rovnako aj na cestu na očkovanie. Test nie je potrebný ani na vychádzku s dieťaťom do 3 rokov alebo so psom či mačkou do 1 kilometra od bydliska. Zákaz vychádzania vláda predĺžila do 7. februára. Po celoplošnom skríningu by sa Slovensko malo rozdeliť podľa výsledkov. V horších sa bude plošný skríning opakovať. V období medzi 3. a 7. februárom bude potrebné sa opäť preukázať negatívnym testom. Tie okresy, ktoré na tom budú lepšie, sa od 3. februára vrátia akoby do stavu, ktorý je v súčasnosti. Ministerstvo zdravotníctva zriadilo 25 vakcinačných centier. Patrí tam aj nemocnica s poliklinikou svätého Jakuba v Bardejove. Od 25. januára spúšťajú očkovanie na ochorenie COVID-19 v nových priestoroch vakcinačného centra. To sa nachádza v areáli nemocnice v pavilóne ambulancii 1 na prízemí. 7. januára v týchto priestoroch bolo ešte stavenisko, to bol piesok. Dnes je 26. a vidíte, v akom stave to je. Požiadavky nie sú úplne jednoduché, pretože musia spĺňať hlavne parametre v prípade, že by došlo ku komplikácii. Aj keď tá komplikácia nie je pravdepodobná, ale môže sa to stať, predsa len aplikujeme cudzorodú látku a môže dôjsť k rôznym alergickým reakciám. Čiže musí tu byť zabezpečené lehátko, defibrilátor, čo je, kyslík, musí tu byť zabezpečená základná resuscitácia, keby k niečomu došlo. Zároveň našou výhodou je, že do jednej minúty tu môže byť tým záchrannej zdravotnej služby s našou
záchrankou. Aktuálne vakcinačné centrum disponuje iba chladničkou na uskladnenie vakcín na 5 dní. Dúfam, že do konca budúceho týždňa nám príde aj mraziaci termošíper od firmy Pfizer, kde budeme už uskladňovať do minus 80 priamo vakcíny. A tie tam môžu potom byť až 6 mesiacov, až kdy sa budú vyberať a budú sa vyskladňovať do obidvoch častí, čiže aj do vakcinačného centra, aj na ambulancie. Vakcinačné centrum je už pripravené, no nemocnica očkovaciu látku ešte nedostala. Momentálne čakáme na očkovaciu látku. Mala prísť včera, no ale Pfizer má určité problémy, takže neprišla. Dúfam, že príde zajtra. Po pilotnej fáze očkovania proti koronavírusu v Bardejovskej nemocnici doposiaľ zaočkovali 686 ľudí. Občania, ktorí majú záujem o očkovanie proti COVID-19, budú očkovaní postupne podľa skupín, ktoré sú schválené vyhláškou Ministerstva zdravotníctva. Na webovej stránke korona.gov.sk bol spustený aj rezervačný formulár. Registrácia prebehla, proste prihlásili sa nám, ale museli sa títo preobjednať. Takže zatiaľ máme 50 na jeden deň, plus tento týždeň, 28. začíname podávať druhú dávku tým, ktorí už boli zaočkovaní. Takže popri registrácii oficiálnej cez webovú stránku už registrujeme napríklad aj 85-ročných a starších. Je možnosť objednať sa aj e-mailom alebo telefonicky, ale sú to tzv. Náhradníci. Súčasťou vakcinačného centra je aj výjazdová skupina, ktorá od budúceho týždňa bude očkovať klientov v domovoch sociálnej starostlivosti. Vakcinačné centrum bude otvorené v pracovných dňoch od pondelka do piatka v čase od 7.30 do 16.00 hodiny. Klientov budeme prvých brať o 8.00 ráno. Predpoklad je do konca budúceho týždňa, že denne tu budeme očkovať až 300 záujemcov očkovanie. Našou snahou je zaočkovať čím skôr. Nech sa nám registrujú, my veríme, že tej očkovacej látky bude dosť.